true homies, always down for whatever. Rhymes we've been spittin', cause we're spittin' clap. I'ma dedicate this song to my real friends. In my heart, in my thoughts. Been the best, we don't got no respect for them punks talking shit. Thinking they're hard, tryna be bad. Killing for nothing turns out to be sad. Ask a question and I answer right back. All my true homies, big keepin' the G. So if you wanna see it real, come to 213, that don't act no troll still. A teraz niekoľko zaujímavostí o Arménsku. S Arménskom sa mnohým spája chuť medového kaviarenského koláča Marlenky a pár vtipov o rádiu Jerevan. Rádio Jerevan je fiktívna rozhlasová stanica, vymyslená za éry socializmu pre potreby vtipov. Rádio Jerevan v rozhlasových vtipoch slobodnej Európy symbolizovalo nástroje socialistickej propagandy. Z jedného blogu sa dozvedáme, že železničná cesta z arménskeho Jerevanu do gruzínskeho Tbilisi je dlhá okolo 180 km. No cesta vlakom trvá neuveriteľných 19 hodín. Vlak je neskutočne pomalý a aj na tých najopustenejších staniciach stojí viac než 15 minút. Na inej stránke sa dozvedáme o známych ľuďoch pochádzajúcich z Arménska. Francúzsky futbalový reprezentant a majster sveta Juri Jurkev je po matke Armén. Arménskych predkov má napríklad aj speváčka Cher. Arménskych rodičov mal aj slávny francúzsky spevák Charles Aznavour. Otec tenistu André Agassiho, pôvodným menom Agassian, bol etnický Armén z Iránu a bývalý boxerský šampión. Alain Prost, štvornásobný majster Formuly 1, mal matku Arménku. Princezna Lady Diana bola údajne z 1/64 Arménka. Členovia známej skupiny System of a Down, pôsobiaci Spojených štátov, sa narodili v Arménsku a tiež riaditeľ Skinner zo Simpsonovcov sa vlastným menom volá Armin Tamzarian. V lexikóne Zemi sa dozvedáme o Arménoch žijúcich v diaspore, rozptýlených členov národa žijúcich v cudzom prostredí. Najviac Arménov žije v USA, a to až 1 milión. V Rusku a vo Francúzsku je ich zhruba 500 000, významné sú ešte Gruzínsko a Azerbajdžan, kde môžeme stretnúť okolo 400 000 Arménov v každom štáte. Jerevanský